Omladený kolektív vedenia stolnotenisového oddielu ŠK Veterán Poprad pokračuje v tradíciách svojich predchodcov, čoho dôkazom bol cez víkend aj 21. ročník turnaja o cenu Popradu. Nabitá účasť a zmes generácií ponúkla talentovaným popradským hráčom možnosť konfrontovať sa s kvalitnými súpermi a o to v klube ide – vychovať čo najviac ligistov. Stolnotenisový oddiel ŠK Veterán Poprad našiel pre výchovu mladých hráčov vhodné podmienky v základnej škole v Matejovciach a to vyhovuje obom stranám. Vedenie školy má záujem tento šport podporovať. V našej škole majú oddiel stolnotenisový vytvorené zázemie. Pravidelne chodievajú niekoľkokrát do týždňa na tréningy. A našim takým veľkým cieľom je do budúcna tento šport rozširovať aj medzi deťmi našej školy. My sme vlastne jeden stolnotenisový klub v Poprade, ktorý sa zaoberá výchovno-vzdelávacím procesom mládeže a hrajú aj dlhodobé súťaže. Takže majú možnosť u nás nielen zatrénovať pod vedením kvalifikovaných trénerov, ale hrajú aj takou turnajovou formou súťaž. Klubu sa darí vychovávať talenty, ktoré sa chcú posúvať vyššie. V Poprade sú super podmienky, dá sa tu trénovať 3-krát do týždňa, tu na v tejto hale v Matejovciach a sú tu aj dobrí sparingovia, s ktorými si vždycky super zahrám. Tomáš Horák si nenechal ujsť príležitosť zahrať si s kvalitnými hráčmi z celého Slovenska počas turnaja o cenu Popradu, ktorý cez víkend načal už druhú dvadsiatku. Na tomto turnaji som tretíkrát a tento rok je úroveň fakt dobrá. Je tu ten Matúš Zelenka, môj dobrý kamarát. On hrá prvú ligu aj s Maťom Harabinom a sú tu takisto aj ostatní veľmi dobrí treťoligisti aj druholigisti. My, mladé vedenie, sme radi, že sa nám darí pokračovať v tom, čo pán Komiso začal, keď založil tento klub a po troch rokoch založenia sa rozbehli tieto jeho turnaje. Vždy tu chodili veľmi kvalitní hráči, reprezentanti Slovenska, ako napríklad Jakub Zelinka, Alexander Valuch, alebo dievčata Simona Horvatová, Emka Lobošová, alebo vicemajster na paralympijských hrách Miroslav Jambor, ktorý bol inak aj členom nášho klubu. Všetci títo hráči roky dvíhali latku vysoko a inak tomu nebolo ani teraz, keď sa generácia trochu obmienia. V tomto turnaji išlo aj o body do súťaže o pohár Podtatranského stolnotenisového zväzu a horúcimi želieskami v ohni boli prvoligisti. Nasadenie som získal tým, že hrám prvú ligu mužskú. A tam sa mi podarilo skončiť pred tými všetkými hráčmi, ako v úspešnosti. Mal som viacej výhier ako ostatní. Bol som už popravený na iných turnajach, ale na tom konkrétne som ja prvýkrát. A pozícia favorita to ako neberem nijak, lebo tí hráči, čo sú podo mnou, sú rovnako dobrí ako ja. Chcel by som vyhrať, no uvidíme, čo mi to podarí. Pre turnajovú jednotku z toho bolo napokon druhé miesto. Medzi jednotlivcami bol najlepší Matej Harabin z Kežmarku. Vo štvorhre sa najviac darilo dvojici Martin Milan, Rastislav Trop.